pekný večer aj cez víkend vám prinášame prehľad aktuálnych udalostí z Metropoly Východu. Trolejbusy v meste nepremávajú už takmer 3 roky, jeden ste však dnes mohli v uliciach Košíc zazrieť. Do novembrových komunálnych volieb sa chcú zapojiť aj nové politické strany. Aké majú šance uspieť? Na Plejsoch dnes bolo veselo. Zimný festival Pankuškové fašiangy lákal na domáce pochúťky aj vystúpenia folklórnych súborov. Sú to takmer 3 roky, čo sa do práce či do školy trolejbusmi nevezieme. Do roku 2020 by mali v meste premávať duobusy, ktoré predstavujú novší kombinovaný spôsob dopravy. A hoci momentálna situácia nasvedčuje tomu, že trolejbusy v meste definitívne skončili, jeden ste dnes predsa len v Košiciach mohli vidieť. Košické trolejové vedenia boli dnes opäť užitočné. Dopravný podnik mesta Košice chcel totiž zistiť, či stále správne fungujú, a tak z garáže na Hornáckej ulici vypravili trolejbus. Trolejbus premával cez sídlisko Dargovských hrdinov na Lingov a odtiaľ naspäť do sídla dopravného podniku. Dôvodom prejazdu bola kontrola technického stavu trolejového vedenia, ktoré je aj napriek svojej nečinnosti stále pod elektrickým prúdom. Podľa hovorkyne dopravného podniku mesta Košice Michaely Karafovej, ak by sa prúd vo vedení vypol, káble by nasali vlhkosť. Neustále napätie okrem toho zabraňuje aj prípadným krádežiam. Áno, trolejové vedenie je pod prúdom, takže je treba byť opatrný aj pri prácach nejakých na ceste, stále je pod prúdom. Na to, aby mohli trolejbusy opäť premávať, by dopravný podnik potreboval financie z fondov Európskej únie. Tie by použili na nákup nových vozidiel, rekonštrukciu a modernizáciu trakčnej siete, napájacie a spätných káblov či stožiarov a aj na modernizáciu meniarní, ktoré sú zastarané. Na celkovom dopravnom výkone majú však trolejbusy iba 6% podiel. V otázke financovania sú preto prioritou električky a autobusy, ktoré sú v meste hlavnými dopravnými prostriedkami. Dopravný podnik mesta Košice nikdy netvrdil, že trolejbusová doprava v tomto meste skončila, takže tejto myšlienky sa stále držíme. To, či trolejbusy budú v Košiciach premávať aj inak ako skúšobne, sme sa nedozvedeli. Dopravný podnik sa k situácii vyjadriť nevie a preto otázka košických trolejbusov ostáva aj naďalej nezodpovedaná. Karina Ledecká, Televízia Košice dnes. V novembri 2018 si budeme voliť nových zástupcov samospráv. Niektorí z nich budú kandidovať za novovzniknuté politické strany. Jednou z nich je aj strana Spolu občianska demokracia, ktorú založili nezaradení poslanci Národnej rady Miroslav Beblavý a Jozef Mihál. Stranu Spolu občianska demokracia oficiálne zaregistrovali len pred 2 dňami. Podľa Miroslava Beblavého vystupovať v nej budú skúsení odborníci, ktorí chcú vládu škandálov vymeniť za spoľahlivú a odbornú. Podporu jej vyjadrili aj košickí poslanci či starostovia. Prioritou je samozrejme dnes na politickú scénu slušnosť a odbornosť, ktoré sa v poslednej dobe vytrácajú. A základné nejaké priority sú samozrejme prosperujúca ekonomika, kvalitné školstvo, dostupné zdravotníctvo. Okrem strany Spolu ohlásilo vznik aj hnutie Progresívne Slovensko, ktorého predsedom je podnikateľ Ivan Štefunko. Je to ťažké teraz aj pre politických analytikov a komentátorov nejak typovať, lebo to v prvom rade záleží od nich, ako sa budú teda formovať, ako sa budú predstavovať. Závisí to od osobnosti, pretože politika je teraz v prvom rade osobnosti ako všetkých blízkych aj vzdialených krajinách sa to deje, že tá osobnosť, miera charizmatičnosti tej osobnosti je fakticky rozhodujúci faktor, ktorý ovplyvňuje. Hnutie Progresívne Slovensko i strana Spolu občianska demokracia sa chcú zapojiť do novembrových komunálnych volieb. Ako informovali ich lídri, do samospráv by chceli dostať nových starostov, primátorov i poslancov. Či nové strany v komunálnej politike zamiešajú karty, je podľa Šuca predčasné hovoriť. Cecília Smoradová a Anna Činčárová, Televízia Košice dnes.
Chrípka vypukla aj na školách v Košickom kraji. Tento týždeň zatvorili tzv. Chrípkové prázdniny 24 škôl. Ako informoval regionálny úrad verejného zdravotníctva v Košiciach, lekári ohlásili takmer 11 000 chorých. Najviac z toho detí do 5 rokov. Výchovno-vzdelávací proces bol prerušený v 13 materských školách, a to v okresoch Košice 1 až 4, aj Košice okolie. Pre chrípku sa tento týždeň neučilo na 10 základných školách. Z Košic to bolo okolie a okres Košice 2. Zatvorená ostala aj jedna stredná škola v okrese Košice 4. Už o 2 týždne sa v kórejskom Pchjongčangu začnú zimné olympijské hry. Navodiť športovú atmosféru chce zimný olympijský výbor aj na Slovensku. Olympijský oheň sa preto rozhorí i v metropole východu. Roučov olympijského tímu sa začne 30. januára symbolickým zapálením olympijského ohňa v Bratislave. Do Košíc dorazia športovci 7. februára. Okrem košickej basketbalistky Zuzany Žirkovej či hokejového útočníka Jižího Biceka môžete stretnúť i olympijské osobnosti ako Janu Dukátovú a Michala Martikána. Olympijský oheň zapália celkovo v 9 slovenských mestách. Umelci a programátori rozbiehajú spoluprácu. Škola užitkového výtvarníctva oslovila Strednú priemyselnú školu elektrotechnickú, ktorá vyučuje programovanie aplikácií a tvorbu webových stránok. Prepojiť chcú výtvarné zručnosti s novými technológiami. Prínos spolupráci škôl vedenie Strednej elektrotechnickej školy vidí v ľahšom použití dizajnu, ktorý im dodá škola užitkového výtvarníctva. Na Šúke chcú zase zaviesť projektové vyučovanie. Podľa vedúceho oddelenia hospodárskej informatiky Františka Babiča, vďaka tejto spolupráci by mali byť absolventi lepšie pripravení na štúdium na vysokých školách. Na plesoch dnes bolo veselo. Priamo na svahoch sa totiž vo fašiangových maskách zabávali deti i dospelí. Zimný festival Pankuškové fašiangy láka aj na domáce pochúťky či vystúpenia folklórnych súborov. Omamná vôňa klobások, na jazyku sa rozplývajúce pankušky, tradičné domáce lokše. Aj takýto požitok ste si dnes mohli odniesť z lyžiarskeho strediska Krompachy Plesy. Konalo sa tu už tradičné podujatie programu Terra Incognita, pankuškové fašiangy. Tí, ktorí prišli na svah vo fašiangových maskách, si mohli zaližovať zadarmo. Nechýbala ani tradičná súťaž v vedení šišiek alebo pankušiek. O dobrú náladu sa postarali folklórne súbory i ľudový rozprávač Jožko Jožka. A myslím si, že dneska sme odštartovali ďalší úspešný ročník programu Terra Incognita, vlastne prvou a zároveň jedinou zimnou akciou v rámci tohto programu, a už teraz vidno, že je tu viacej ľudí ako minulý rok, čiže predpokladám, že aj tohto roku stupne tá návštevnosť v rámci celého programu a aj tu na pankuškových slavnostiach. Aj to je taká tá výnimočnosť, že práve počas tohto podujatia tu na snehu sa odohráva pred očami návštevníkov zabíjačka, robia sa klobásky, ktoré sa potom pečú, návštevník ich môže ochutnať, taktiež aj ovarová polievka, grajzúpa, takže naozaj je to podujatie má čo ponúknuť. Do Krompách prichádzajú každoročne nie len Slováci, ale aj Poliaci, Maďari, Rumuni či dokonca Slovinci. Každý rok sem chodia ľudia, ktorí sú už zvyknutí na to, že na plesoch sa konajú pankušky, a každý, kto navštívi Krompachy Plesy v zimnom období, vráti sa tu späť, pretože či už ponuka lyžiarských svahov, gastronomická ponuka, kvalita hotela, myslím si, že je na veľmi dobrej úrovni, takže teším sa každému návštevníkovi a každému, kto sa tu príde zabaviť a užiť si fašiangovú náladu. Atmosféru ľudovej zábavy si môžete na plesoch vychutnať ešte zajtra. Pankuškové fašiangy vyvrcholia tradičným pochovávaním basy. Pavol Štec a redakcia Televízia Košice dnes. Politický komentátor Peter Šulc privíta v prvej tohtoročnej relácii simultánka bývalého predsedu Ústavného súdu a súčasného poradcu prezidenta Slovenskej republiky Jána Mazáka. Okrem iného vysvetlil aj to, aký je jeho názor na nevymenovanie ústavných sudcov prezidentom. Prezident Andrej Kiska vlani odmietol vymenovať z 5 kandidátov 2 za sudcov Ústavného súdu s odôvodnením, že v praxi sa nevenovali ústavnému právu a ochrane ľudských práv a neboli teda dostatočne kompetentní na výkon tejto funkcie.
V decembri minulého roka ústavný súd zrušil toto rozhodnutie. Konštatoval, že prezident porušil ich práva. Podľa ústavy bol povinný z dvojnásobného počtu kandidátov navrhnutých Národnou radou vymenovať polovicu z nich za sudcov. No práve o tom bol spor, lebo v tej ústave stojí iba toľko, že musí mať 15 rokov právnickej praxe, nejaký vek. Proste, že tam explicitne nejaké kritériá nie sú vymenované v ústave. Pán redaktor, lenže to je text ústavy. Ale vráťme sa k tomu, že poprvé, podľa ústavy prezident dba o riadny chod ústavných orgánov. Ako chcete dbať o riadny chod ústavných orgánov, keď ústavný orgán, ako je ústavný súd, zaplníte súdkyňami, ktorí nie sú kompetentní. Kolega Drgonec napísal odborný článok, v ktorom jednoducho až tak ďaleko išiel, že povedal, že tieto argumenty by znamenali, že keď Národná rada zvolí šiestich maliarov natieračov za kandidátov, takže prezident musí... Nemôže, lebo je právnik. Hej? Musí byť právnik. Maliar natierač nemôže mať právnickú fakultu skončenú? Tak môže, no ale dobre. Sladkovičové môže aj to mať. Ján Mazák sa vyjadril aj k téme zrušených amnestií, či k rozhodnutiam v kauze Babiš. Ak chcete vedieť viac, sledujte premiéru relácie Simultánka v nedeľu o 18. Dávid Novotný, Televízia Košice dnes. Známi košickí herci ako Zuzana Kronerová či Gabika Dzuriková sa počas týždňa zastavili aj u nás v Košice dnes. Okrem toho, že nám prezradili, aké komplimenty dostali v poslednej dobe, sme sa ich opýtali aj to, aké herecké úlohy v ich živote prekvapili alebo na nich milo spomínajú. Herečka Gabika Dzuriková je členkou činohry Slovenského národného divadla, ale poznať ju môžete aj zo známych televíznych seriálov ako Love Story, Chlapi neplačú či Kukučka. Keď sa ešte len plánoval, že sa pôjde u nás robiť divadlo nejaká rozprávka, hovorím, no tak viete čo, môže sa aj zrobiť Lomi drevo a ja budem určite Lakti brada. A to sa aj stalo o rok, lebo princezne ani so Zuzkou Kronerovou my už hrať nemôžeme, jedno to nejde, tak ja hovorím, Lakti brada bude moja, aj bola. Ďalším hercom, ktorého sme vyspovedali, bol Viktor Horian. Ten účinkuje v divadlách Nová scéna a Gunagu. Dostal počas hereckej kariéry úlohu, ktorá ho prekvapila. Od študentských čias spoznal naše divadlo Gunagu, kde hrám doteraz a veľmi sa tam dobre cítim a dokonca svoje herecké vzory som tam postupne prilákal a prišli. Takže to je taký môj herecký sen. Nebola to rola, bolo to skôr typ divadla a boli to ľudia. Zuzana Kronerová pôsobí v hereckom svete už od roku 1974. A takisto je doma i na filmovom plátne. Naposledy stvárnila Hanu vo filme Bohdana Slámu Baba z ľadu a prvýkrát hosťuje v divadle Gunagu a komédii Herečky, s ktorým sa predstavila aj v Prešove minulý týždeň. No v poslednej dobe mala aj iné príležitosti. Zaujímavú postavu som si zahrala v anglickej hre Carol Churchillovej a tá inscenácia sa volá Čaj a apokalypsa. A tam hrám takú starú anglickú dámu a mám tam vynikajúce kolegyne Evu Holubovú, Evu Salcmanovú a Zoju Obramovú, tak to bolo tiež veľmi, veľmi pekné. Ak by ste chceli týchto troch hercov vidieť na jednom javisku spolu, budete musieť trošku pocestovať. S komédiou Herečky sa predstavia najbližšie v Žiline, a to 30. januára. Veronika Haberová, Televízia Košice dnes. Šlágri 40. kola najvyššej hokejovej súťaže sa hráči HC Košice predstavili na ľade lídra tabuľky z Banskej Bystrice. V ofenzívnom zápase podľahli svojmu súperovi 2-5. Oceliari tak neúspeli na ľade Majstrovskej Bystrice ani v treťom zápase tejto sezóny. Aktuálne im patrí štvrtá priečka. Už v úvode bolo vidieť, že sa stretli týmy, ktoré bojujú o čelo tabuľky. V prvej tretine nevyužili Košičania zo pár sľubných šancí a tak udrelo na druhej strane. V poslednej tretine padlo až 5 gólov. Košičania si na svoje konto pripísali prvú prehru v riadnom hracom čase od príchodu trénerskej dvojice Šimurda-Bartoš. Chuť si budú môcť hokejisti Košíc napraviť už zajtra, keď o 17. hodine privítajú mužstvo Žiliny. A poďme ešte na počasie. Oteplenie sme pocítili už aj v Košiciach. Dnes sa teploty pohybovali okolo 3 stupňov a v najbližších dňoch bude ešte teplejšie.
Dnes v noci môže ešte mrznúť, no začiatok nového týždňa sa začne vysokými teplotami. Tie sa budú pohybovať od 0 do 7 stupňov. Pranostika však hovorí, ak je Karol Veľký málo ľadový, február to zas napraví. Či teda ešte poriadna zima príde, je zatiaľ otázne. Teplo je aj v iných európskych mestách. Polojasno a 7 stupňov bude zajtra v Budapešti. Až 9 bude mať Viedeň a Berlín, kde však bude pršať. Prehánky sa môžu vyskytnúť v Dubline. Toľko z počasia. Na aktuálne správy z Košice môžete tešiť aj zajtra o 18:35. Majte ešte pekný večer.